Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Kluci z TKM. Naše pozvání tentokrát přijela influencerka, maminka a vášnivá tanečnice Ivanka Gáboríková. Ivanko, vítej v Praze. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj Ivanko, natáčíme teďka 2 dny po tom, co skončilo mistrovství světa v hokeji v Česku, které jsme vyhráli. Je to historický úspěch, takže nemůžeme začít jinou otázkou, než jestli jste to sledovali s manželi, jestli jste se byli podívat třeba v Ostravě na nějaký zápas Slovenska. Tak v prvom rade aj vám teda gratulujem. Děkujeme. Taký úspech. No, ja som bola veľmi veľká faninka hokeja, teda vždy som pozerala majstrovstvá sveta, keď som nemala deti, ale bohužiaľ sa to odkedy mám deti zmenilo. A keďže tie zápasy bývali okolo tej 8, to je presne ten čas, kedy chodím uspávať detičky, takže nejak som sa k tomu nedostala. Pozrela som si pár zápasov, ale bohužiaľ tento teda, ktorý vám národu zabezpečil titul, som si nepozrela, ale počula som, že to bolo veľmi napínavé. Jo, možná ještě potkáš, až se budeš procházet městem, nějaké hokejisty ještě podle mě slaví, dlouho budou slavit. Tak zaslúžia si. Jaké to vůbec je být manželkou světového hokejisty, teď už teda bývalého, ale určitě tě to ovlivnilo. Ja to nejak tak nevnímam, že aké to je byť ženou známeho hokejistu, pretože ja ho poznám ako človeka, ako manžela, ako otca svojich detí a áno, keď som ho prvýkrát spoznala, tak to bolo také zaujímavé ho sledovať, hlavne v Amerike, kde ho ľudia zastavovali, chceli sa s ním fotiť a obdivovali ho a kade-tade som stretla ľudí, ktorí mali oblečený jeho dres, tak to bolo taká pekná aj podsta pre Slovensko, že takto reprezentuje nás vo svete. Ale ako som už spomínala, je to môj manžel a otec detí, takže neberiem to už tak. A hlavne tým, že žijeme v Trenčine, tak tam ho nikto už nezastavuje. Je to proste normálne, že tam žije už niekoľko rokov. Takže od malička teda. A neberú ho už nejak, že je to niekto významný. Marian měl jako skvělou prostě kariéru i v Čechách, je hodně populární, ale ty si vlastně jako influencerka už taky, že to tak porovnáme na vysokém levelu, takže myslíš si, že vlastně ti sledující teďka tě spíš znají jako influencerku Ivanku Gáboríkovou, nebo jako pořád myslíš, že tě víc vnímají jako manželku Mariana Gáboríka? No ani jedno z toho. Mňa ľudia stále vnímajú ako Ivanu Surovcovú z Let's Dance, z tanečnej show, pretože tam som 5 rokov pôsobila a tá televízia v tom čase neexistovali, ako neboli silné sociálne siete, aj keď ja už som na nich fungovala, ale tá televízia bola stále silnejšia, takže tam ma ľudia asi najviac poznali a až následne potom som sa zoznámila teda so svojím už terajším manželom. Takže viac ma ľudia stále vnímajú ako tanečnicu Ivanu Surovcovú. A doteraz mi niekedy aj tak povedia, že pani Surovcová, už som, nie Surovcová, už som Gáborík. Dlouhou dobu jste žili společně v Americe. Jaké to bylo vrátit se zpátky do Trenčína? Ja, že sa opýta, že aké to bolo žiť v Amerike. To musel být hrozný skok, že jo? Protože vrátit se jako z Ameriky do Trenčína, že jsme tam měli společně schůzku kolem Vánoc, takže jsme Trenčín taky osobně navštívili. No ja som vlastne, keď som odchádzala do Ameriky, tak ja som tu mala Let's Dance, divadelnú show Just Dance, pracovala som na marketingovom oddelení, a mala som súkromné hodiny tanečné, veľa vystúpení, pretože to bol taký boom tanečný v tej dobe. A zrazu som odletela do LA, keďže New York som ešte zvládala lietať hore-dole, ale Los Angeles bolo už veľmi ďaleko a teda sme sa rozhodli, že budem tam väčšiu časť s ním počas sezóny. No a bolo to veľmi ťažké pre mňa, lebo som opustila všetko a dala som sa do krajiny, kde nikoho nepoznám, nemala som žiadnu robotu, žiadny mail mi neprišiel, takže pre mňa to bolo akože psychicky náročné, aj keď si niekto povie,
čo môže byť náročné, má všetko, najlepší život, nepotrebuje žiadne peniaze, je o ňu postarané. Ale ja som práve ten typ človeka, čo sa musí realizovať a keď sa realizujem, tak vtedy som šťastná, lebo teraz napríklad, keď mám taký ten balans, že rodina a práca, tak vtedy som taká šťastná. No. Takže život späť, keď som sa vrátila do Trenčína, vždy som sa tešila na Slovensko všeobecne. Chýbala mi veľmi rodina, priatelia, a chlieb náš. A chybí ti ještě Amerika? Nebo byli jste tam snad 20 let? Jste tam žili? Nebo no, ja som až tak dlho nie so svojím manželom. My sme menej spolu, nejakých, myslím, že 12-13 rokov. Ja som na tie dátumy nie bohviaká. Ale žili sme vlastne v New Yorku, potom sme žili v Columbuse, potom sme žili v Los Angeles. Chvíľku v Kanade, ale nebudeme na to spomínať, lebo tam bol -20. A nepáčilo sa mi tam až tak. A žili sme na hoteli, takže môj hotelový život nebol veľmi zaujímavý a na prechádzky sa nedalo až tak veľmi chodiť. Krátke iba. A v okolí nič nebolo. Takže tak. Ale už som zabudla, čo bola vlastne otázka. Ja sa vždy tak zamotám. Jestli ti chybí vlastně ten život v Americe, protože nedávno jste tam byli na návštěvě, tak jestli to byla nostalgie, nebo jestli to jako stačilo těch 12 let a těšila se z domu? A vrátili sme sa, mali sme tam nejaké veci riešiť aj s manželom, tak sme išli do New Yorku a bol to super pocit. Lebo ja som prvýkrát po asi 4 rokoch nepozerala stále takto dole na deti, že kde sú, že kto ma ťahá, kto chce ísť na ruky. Ale som si proste užívala takú tú fakt, že slobodu. A som stále mala hlavu hore, som pozerala na tie budovy. Stretli sme sa tam s našimi dobrými kamarátmi, takže navštívili naše obľúbené miesta. Pre mňa sa ako keby nič nezmenilo. Áno, samozrejme, New York sa veľa zmenil, ale v tých častiach, ktorí sme bývali, tá Tribeca, Soho, to sú proste tak pre mňa nádherné časti toho New Yorku, že my neprišli sme tam úplne ako turisti, že Times Square a Central Park. Takže bolo to veľmi príjemné a bol to veľmi rýchly trip, samozrejme, boli sme tam 2 dní, takže až tak veľa sme nestihli. A co ten život v Trenčíne? Život v Trenčíne je úžasný, lebo naozaj mesto veľmi veľa robí, jednak pre nás obyvateľov, pre turistov. Každý rok vidieť niečo nové. Máme úžasnú brezinu, les, kde sú rôzne aktivity aj pre deti. Naše námestie v Trenčine. A v lete to tam vyzerá, ako keby ste na nejakej riviere, niekde na dovolenke. Ozaj sa tam cítite veľmi dobre. Sú tam letné kina. Takže veľa aktivít, čo sa týka zo strany mesta. A my v podstate sme blízko pri lese, žijeme, takže máme to všade pešky, kúsok, tak z toho sa ja veľmi teším. A sú tam dobré škôlky, dobré školy, tak myslím si, že je to veľmi kvalitný život. Akurát keď som sem prechádzala, tak som si tak uvedomovala, že či by ma tu bavil život, lebo je to veľké mesto, je tu veľmi veľa turistov, takisto teda o niečo menšie Bratislava, ale neviem si predstaviť už taký rušný život, aj keď sme niekedy chceli žiť len v New Yorku alebo v LA, ale v Trenčíně je dobré. Super. A ty jsi vášnivá sportovkyně a vynikající tanečnice, jak jsi teda zmínila na začátku, tak jsi byla v soutěžích. Tam jste se potkali teda, nebo potom i s Mariánem. Je to právě to, co vás spojuje, jako ta vášeň, nebo co vás možná dalo i dohromady ta vášeň k tomu sportu? Čo nás dalo dokopy? Ja neviem, to proste prišlo. My sme dosť také podobné povahy, máme dosť podobnú výchovu od rodičov, takže my aj pri výchove našich detí nemáme nejaké boje alebo úplne sme na rovnakom leveli, čo je veľmi dobrý pocit, lebo nemusíme navzájom medzi sebou bojovať a presadzovať si svoj názor. Ale veľmi veľa predtým, ešte keď samozrejme nemal problémy s kolenami, tak sme mali spoločné aktivity, či už sme chodili hrávať golf, alebo sme chodili na bicykle. On aj veľmi rád, teda na poslednej Let's Dance minulý rok sme spolu tancovali a
veľmi ho chytil tanec. A bolo zase to také úžasné vidieť mňa v úlohe lektorky, ako učiteľky tanca a jeho ako žiaka. Takže to bol tiež taký zaujímavý, príjemné obohatenie nášho vzťahu. Poslúchal ťa? Áno. On je veľmi pracovitý. Ako vtedy som si uvedomila, že prečo bol úspešný hokejista. On je dríč, to nepadne len tak z neba. Proste je za tým kopec práce. Za každým športom je kopec práce. Jsme v každodenním kontaktu, v podstatě se dá říct. Ty jsi samozřejmě také maminka, máš spoustu aktivit. Tak jak je pro tebe důležitý ten work-life balance, jak se teďka novodobě nazývá? Work-life balance je pre mňa extrémne dôležitý. A mňa sa niekedy ženy pýtajú, ako to stíham. A ja hovorím, mám energiu, mi dávajú deti a energiu mi dáva práca. Takže mám to také vybalansované a som šťastná a spokojná a túto energiu vysielam ďalej a potom aj ľudí okolo seba robím spokojných a šťastných. Ale ja obdivujem ženy, ktoré sú non-stop s tými deťmi, lebo to je tak strašne ťažká práca. V mojom okolí mamičky sú doma, manželia chodia od rána do noci do práce a to je náročné. Čiže pre mňa, že mám ten únik oddychnúť si na chvíľu, síce idem pracovať, ale môžem odísť, to je pre mňa také vyslobodenie a načerpanie tej novej energie, takže ja milujem tú rovnováhu. Dostáváme se k influencer marketingu, na kterém spolupracujeme. Jaké byly ty začátky tvé vlastně? Jestli si vzpomeneš, jestli vůbec to byl tvůj cíl, jako být někdy jako influencerkou nebo strhávat na sebe tu pozornost, anebo si zatím vyloženě jako šla už od začátku, nebo si jako říkala, že by tě to třeba možná jako bavilo? No ja musím povedať, že keď som ja začala s Instagramom, názov influencer neexistoval. Ja som začínala, ja neviem, či to nie je aj nejakých 15 rokov dozadu. To veľa ľudí nevedelo, že je nejaký Instagram. A mne sa páčila tá pointa zdieľať s ostatnými ľuďmi nejaké moje vychytávky, niečo, čo mne pomohlo. To, čo doteraz vlastne. Ja mám veľmi rada módu, mám veľmi rada kozmetiku, veľmi rada varím a zakladám si na domácej takej váre, ako keby jednak pre nás aj pre detičky. A nezmenilo sa to. Je to stále o tom istom, ako keby. A v porovnaní v dnešnej dobe, keď tie ľudia začínajú z Instagramu, už idú vyslovene za tým, aby boli úspešní influenceri. Takže to my, kedy sme takí skalní, ešte tých 15 rokov dozadu začínali, kedy tam bolo naozaj veľmi málo ľudí, tak sme začínali s takou vášňou, ako keby, ktorú mám doteraz, aj keď musím povedať, že už niekedy chytám aj taký pocit, že potrebujem si oddychnúť. Potrebujem stopku od sociálnych sietí, že ľudia si berú dovolenky, ale aj ja potrebujem niekedy dovolenku. A takže som sa rozhodla, že budem mať týždňové prestávky. Že urobí mi to dobre a nielen ja budem stále inšpirovať ostatných, ale potrebujem aj ten čas na to, aby som inšpirovala samu seba. A tento čas pociťujem, že teraz mi chýba. Možno začať študovať, možno začať sa prihlásiť na nejakú univerzitu 3. veku. To je ještě čas, určitě. Ale zrovna jednu takovou přestávku právě teďka plánuješ, jo? Áno. Protože chystáte cestu vlastně k moři. Jak často ty přestávky do roka plánuješ, nebo jak je děláš? Nebo jestli teďka začneš plánovat čím dál tím víc? A zmiznem úplne. Asi ako to budem cítiť. Teraz bolo také náročnejšie obdobie a cítim, že potrebujem vypnúť. Takže ja to nemám nejak naplánované. Jednoducho príde ten moment, kedy si poviem, tak teraz nechcem byť online 2 dní, 3 dní. Ono to je najťažšie, že tie víkendy, napríklad, kedy ľudia sú síce najviac na sociálnych sieťach, my máme najviac tých spoluprác ako keby dávať von,
ale mne sa práve cez ten víkend až tak moc nechce, lebo chcem tráviť s tou rodinou, s tými deťmi, chcem ísť do záhrady, chcem ísť na prechádzku, na zmrzlinu, blablabla a pomedzi tým ja musím stále mať v tej hlave, že teraz musí ísť toto von, to musím natočiť. Takže možno ja si myslím, že do budúcna sa zavedie aj také, že influenceri budú mať prácu od pondelku do piatka, do nejakej 17. hodiny, potom vypnú a víkendy majú offline. A ty si říkala, že to začalo někdy před 15 lety. To znamená 2009, to byl podle mě hodně populární Facebook, tak začala si rovnou na Instagramu, nebo si byla na jiných sociálních sítích? Ja som bola na Facebooku, to bolo vlastne v období, celé sa to tak zomlelo, keď začal prvý ročník, myslím nejak Let's Dance a tým, že som zostala známejšou, tak ľudia ako keby si aj dovolili písať na mňa, komentovali rôzne články a rôzne hocičo, tak ako doteraz. A mne začalo vadiť, že tam začala chodiť určitá sorta ľudí, ktorá potrebuje rýpať, potrebuje komentovať negatívne a mne to nerobilo dobre. Tak ja som odišla z Facebooku, stále ho teda mám aktívny, asi, keď hodím tam. A išla som na Instagram, kde boli mladí ľudia, kde v tom čase mladý, aj ja som bola mladá, aj som, ale takí, ktorí chceli inšpirovať, ktorí sa chceli zabávať, ktorí chceli priniesť takú tú pozitívnu energiu, som mala pocit. Ten vibe byl iný, než na tom Facebooku. Áno, ale posledné mesiace, roky už badám, že tí ľudia z Facebooku už prichádzajú na Instagram. Haters. Tak sa pýtam samej seba, čo bude ďalej? Aká platforma pre nás príde? Pre nás tých, čo chceme zase inšpirovať a byť pozitívne naladení a nie všetko negovať, lebo mám ja prehľad o tých ľuďoch, nemyslíte si, ja vás sledujem, ktorí mi píšu a jedna pani len negatívne, zlé. Tak už som jej odpísala asi po roku, že prosím vás, že buďte šťastná, že robte to, čo vás robí šťastnou, lebo veľmi negatívne ovplyvňujete celé svoje okolie týmito komentami. A ja napríklad aj na tom... Odpovedela? Áno, samozrejme. Ja som len vyjadrila svoj názor. Takže. A od té doby zmenilo se něco, nebo stále hejtuje? Prestala písať. A neviem, či som aj nezablokovala. Možná přišla na někoho jiného. Áno. Alebo se stala pozitivní. Jak k tomu vlastně přistupuješ, když je opravdu těch jako negativních názorů moc, tak jako ovlivňuje tě to, čteš to vůbec, nebo protože měli jsme tady i influencerku známou českou, která třeba nedává pevné posty, dává ani reelsy, dává prostě jenom jako storíčka a ještě se na několikrát jako nedá jako reagovat. Takže jako někteří tomu předchází třeba takhle. Nebo někteří to třeba vůbec jako nečtou. Ja som sa obrnila počas práve toho obdobia Let's Dance, lebo veľmi veľa článkov o mne vyšlo. Najprv pozitívne, potom negatívne. Robila som napríklad pre jednu športovú značku a obvinili ma, čo sa v Amerike jedna žena súdila, že vlastne titulka bola, že som urobila podvod za neviem koľko miliónov eur. Ja som to potom samozrejme s právnikom riešila, lebo to, čo ja s tým mám, že nejaká žena v Amerike začala sa súdiť s tou športovou značkou, ale titulok bol ako keby ja som spravila nejaký podvod. Čiže veľmi veľa takých negatívnych článkov potom vyšlo na moju osobu, na moje vzťahy, proste všetko. A moja mamina si to všetko čítala a tá plakala a musela sa, hovorím, mami, ja už som sa obrň sa aj ty. Proste, ty vieš, aká som, my sa poznáme, my držíme pokope ako rodina. A zostalo mi to doteraz. Vlastne, ja si prečítam, keď usúdim, že áno, asi má teda pravdu, tak OK, a keď nemá, alebo už poznám tú dotyčnú osobu, že si potrebuje stále ripnúť, tak to neriešim. Ale nevypnem si nikdy komenty, ja som taký typ človeka, že to sú moji ľudia, oni ma pre niečo sledujú, je to moja práca a ja sa snažím každému odpísať. Zaberá mi to veľmi veľa času, je to náročné, ale my sme taká komunita a ja chcem naďalej v tom pokračovať, prečo som začala. Chcem pomáhať, chcem inšpirovať, chcem im niečo odovzdať a keď sa ma niekto spýta, keby som nereagovala tým ľuďom.
Ako nepríde mi to fér. Čím myslíš, jestli ta nálada na Instagramu, ale ona se možná zhoršuje i ve společnosti. Jo, teď přednedávnem na Slovensku, že jo, byl jako incident, předtím byl covid, potom válka na Ukrajině a tak dále. Těch věcí je zásadních je v posledních letech poměrně hodně a ta frekvence je jako rychle za sebou. Myslíš, že to na to má vliv? Na to náladu? Ja si myslím, že určite to má vplyv. Hlavne aj po tom covide veľa ľudí prišlo o prácu a celkovo, keď sa im to tak pomaličky rúca ten život, tak samozrejme už asi nič pozitívne im nezostáva, len možno negatívne komentovať iným a možno sa im uľaví, možno to majú nejaký svoj spôsob psychohygieny. Kdož vie, ja neviem, len tak hodnotím. Ale samozrejme tá situácia jednak politická, no je to obdobie také, aké je. A ja sa teda na Instagrame snažím vyhýbať politike. Sem tam musím, lebo ma to tak škrie. Aj ľudia ma do toho tlačia, že máte vplyv, že niečo povedzte, že niečo dajte. Trošku dám, ale vždy sa vyjadrím tak, že to pochopí len inteligentný človek. Dala som story, napísala som text k nej a akú stranu budem voliť, pochopí len inteligentný človek. Takže snažím sa to trošku upgradenúť. Pojďme opustit tady to negativní téma. Pojďme se vrátit zase zpátky k té práci, čes to sama tak nazvala. Kdy jsi uvědomila, že opravdu máš ten vliv na ty své sledující? Že když jim něco řekneš, takže to opravdu jako poslouchají, třeba když jim něco poradíš, takže to opravdu třeba jako udělají. Kdy to přišlo? Ja si to stále asi neuvedomujem. Lebo ja reálne dávam von to, čo si myslím, že funguje, jednak čo mne funguje, čo reálne používam. Ja by som nemohla im ponúkať niečo, čo sama nepoužívam, alebo len preto, že to je dobre zaplatené. Proste mne naozaj denne chodí veľmi veľa ponúk a ja si naozaj vyberám a keď som s niečím spokojná, tak vtedy ideme do spolupráce s tým. Ale ešte keď si môžem vyberať, tak milujem vytvárať videá, reelska. Proste ak mám všetko tú kreatívnu prácu pod sebou a môžem si robiť čo len chcem. Mám voľnú ruku a vtedy aj buď s mojimi fotografkami Alex alebo s Ivkou to celé tak riešime a potom, že akoby sa to postrihalo, aby to vyzeralo dobre. A ja milujem videá z reálneho života a trošku nech sú aj také vtipné. A keď mám voľnú ruku a takéto niečo sa vydarí, to zbožňujem. Takže mňa tá kreatívna práca veľmi na tom baví. To je super. A podle čeho si ty spolupráce vybíráš? Ty jsi teďka naznačila, že si to jako zkoušíš, nebo že si ti to musí líbit samozřejmě. Tak, áno. Preferuješ ty kategorie, které jsou ti třeba nejblíž, jako zdravý životní styl, to vaření třeba, nebo se snažíš to rozprostřít, tak aby se to moc nepřekrývalo? Ja ani neviem. Keď mi príde ponuka, ja prvé, čo spravím, napríklad keď nejaké produkty z potravinárskeho sektora, tak ako prvé ma zaujíma zloženie. Môžete to potvrdiť, ano, že? Je to tak. Následne to pošlem mojej mamine, ktorá je inšpektorka potravín. A čo, mami? Môže byť? Ideme do toho? Lebo ja niektoré produkty zbožňujem, ale zase nechcem promovať úplne niečo, čo je zlé. Ale ja zbožňujem napríklad čokolády, zbožňujem, neviem, či môžem povedať, horálka, Mila, proste staré socialistické sladkosti, masné. Takže áno, mám rada a takisto aj deti vediem, že mám rada tú zdravú stravu, reálne jedlo, raňajky, obed, večera, ale čo sa týka sladkostí, ja som taká, ako som. No. Jednak áno, mám rada aj zdravé, ak je to chutné. A musela som ja napríklad v minulosti veľa zdravo jesť, lebo mala som nejaké zdravotné problémy a naozaj som nemohla ani cukor, ani múku, ani mlieko. Proste veľa som musela vyradiť. A teraz si to aj užívam, že môžem. A ja z toho nemám výčitky, lebo viem, že nezjem napríklad Slováci vedia horálky, nezjem 10 horáliek a dám si len jednu. Čiže ja mám ten balans aj v tom jedle. Že áno, snažím sa jesť
dobré potraviny z dobrých zdrojov. Mám preto aj svoju záhradku doma. Ale na druhej strane mi nerobí problém si dať normálnu zmrzlinu, normálnu čokoládu, proste. A ty si říkala, že těch spoluprací, těch nabídek chodí hodně. Máš teďka přehled, třeba kolik jich za měsíc uděláš, nebo máš nějaké pravidlo, nějaký limit, kolik jich může být jako maximálně, aby to byla nějaká únosná míra? Koľko ich mám? No, tak... S vámi koľko? No. Ne, tak jako určitě je to do 10 měsíčně. No, tak môže byť. OK, tak díky za odpověď. Ďakujem za odpoveď, áno. Není problém. A do toho beriem vlastne už len také 2 možno veľké kampane. Točení videí alebo 2, max 3, lebo viac sa to nedá, ale to je práve to, čo ma baví, takže to si vyberám. Když jsme byli ještě u toho výběru těch spoluprací, tak dostala si někdy opravdu jako nabídku, že jsi věděla, že ten produkt třeba bude jako problémový, ale bylo tam, prostě ta nabídka byla tak moc zajímavá, že si nad tím třeba přemýšlela, jako myslím finančně zajímavá. Nie, peniaze. To je to, že ja vlastne možno to vyznie sprosto, ale nie som odkazaná na peniaze z influencerstva, takže mňa nenúti platiť hypotéku, alebo proste nemám tam ten push, že musíš toto, všetko musíš zobrať, aby si zarobil, lebo musíš dať nejaké peniaze tam a tam. Nemám to a preto si môžem vyberať. Mám takú tú slobodu trošku, teda som za to vďačná. Ale dostala som veľmi, veľmi vysokú sumu. Mali to byť tanečné vystúpenia pre jednu politickú stranu, ale teda tak dnes som odmietla, že s politikou nechcem mať nič spojené. A to bolo na Instagramu? Nebo niekde ako to nebol na event, Instagram, nejaký. Áno, to bolo vlastne eventy po celom Slovensku. A stále aj dostávam aj na Instagrame ponuky, ale tak neodmietnem. A z jaké to kategorie třeba? Nemusíš jako jmenovat tu firmu? Politické, áno. Tak oni asi najviac vedia poskytnúť peňazí. A kdyby nějaký produkt třeba zajímavý, který si odmítla, nemusíš jmenovat značku, ale spíš jako co bys jako nikdy nepromoval? Neviem, či tak vyzerám, ale pirulky na chudnutie. Takže to by som v živote asi, čo by som s nimi robila. Proste sú produkty, ktoré v živote by som si ja nedala, tak nebudem to ani promovať. Takže je tam viac takých produktov, ale už si neviem spomenúť. Alebo nemám rada, keď mi firma napíše o spoluprácu a daný produkt už len konkurenčný alebo iný promujem už niekoľko rokov, čiže absolútne nemajú prehľad o tom, čo robím, tak to mi príde ešte také vtipné. To automaticky si ich zaradím, že... Jaké kampaně máš radši? Jsou to takové ty jako se slevovým kódem, ale jako dlouhodobé, prostě produkt sedí, dlouhodobá spolupráce, slevový kód, anebo máš radši nějaký jako jednorázovější, spíš jako brandovější kampaně, kde je třeba ta volnější ruka, no možná ani ne volnější ruka, ale je to takové jako kreativnější. A ja ešte musím povedať, že ja som v branži reklamnej od svojich 12 rokov, kedy som hrala moju prvú reklamu na jedného operátora, kedy vyšli prvýkrát MMS-ky, neviem, či si to ešte pamätáte. Takže to bola moja prvá reklama. Odtedy vlastne som hrala vo veľkom množstve reklám, či už tu v zahraničí, alebo dokonca aj v Amerike. A extrémne ma to bavilo. Ja som hrala aj v jednom seriáli, čiže mňa baví ako keby aj to herectvo a aj tá kreatívna práca. Čiže moja jednoznačná odpoveď je točenie takých kampaňových videí v podobe Reelska, ktoré má nejakú pointu a je teda všetko v mojich rukách, že môžem si vymyslieť ten príbeh celý. A ještě k těm spolupracím. Dokázala by si vzpomenout, která za tebe, nebo výjmenovat, která za tebe byla jako nejlepší a třeba nejhorší za tu dobu, co jsi influencerkou, jestli tě oslovil třeba nějaký tvůj jako love brand,
že jsi z toho byla nadšená, jmenovala tady třeba Andula Kinder, že ji oslovilo, že to byla nadšená. Celý život na to čekala a pak to přišlo. Tak jestli něco takového si zažila a pak zase naopak jako to nejhorší, na co třeba vzpomínáš opravdu jako s negativními pocity. No úplne, keď som bola tehotná, ja som fičala na dupetkách, ale že strašne, každý večer som musela mať dupetky. To bola až taká chorobnosť. A oni si to všimli asi a mi teda ponúkli spoluprácu a poslali mi aj 2 balíky obrovské dupetiek. Ja som sa tešila jak malé decko. A potom samozrejme som mala ešte jednu spoluprácu. No, čokolády, to je jasné, to ja každú čokoládu zoberiem, čo mi ponúknú. Pozdravujem. Ale ešte jednu som... o mne známe, že ja som stará babka Indulóna. Od detstva ju používam. Nesmejte sa. A strašný krém ináč. Nebo nie až tak. Ale... proste to je pre mňa krém, ktorý vždy musí mať pri sebe. Či mám suché ruky alebo pery a ja sa s ním napatlem a proste super. Vyleštiť to panočky, vrzgajúce dvere na intráku, keď sme na výške boli. Proste fakt, to je krém na všetko. A potom mi ponúkli spoluprácu. Ja som sa extrémne tešila, že je môj krém. A jedna mi tam napísala, to si robíte akože srandu. Že teraz budete Indulónu propagovať. A ďalšia moja kamoška zo základnej školy odpísala, keby ju poznáte, tak viete, že ona ten krém nosí stále v kabelke. Už dlhé roky. Takže Indulóna ma veľmi potešila a čo teda nebola som spokojná, musím si spomenúť, to boli lieky. Lieky, to bolo také tie oscillococcinum. Viete, čo na kašel. Nie, také guličky, tie podjazyk, čo sa dávajú. A ja mám na to strašne príjemnú spomienku, lebo mamina nám to dávala vždy podjazyk, ako keď niečo na nás liezlo, alebo tak, a vždy nám to tak pomohlo. Možno sme si to sugerovali, ja neviem. A keď ma oslovili, som sa tešila, lebo viem to pekne prepojiť, že reálne sme to užívali. No a to bolo najhoršie, čo som mohla urobiť, pretože sa do mňa pustili lekári všetci, že to nemá podložené, že to je len samý cukor, že je to placebo a začali sa tam medzi sebou hádať, aj tí, ktorí to majú odskúšané, sú za to, a začali tam hrozné hádky. A ja som musela napísať klientovi, nehnevajte sa na mňa, ja to idem stiahnuť, nemusíte mi nič platiť. A vtedy som si dala záväzok, že už nikdy žiadne lieky nebudem promovať. Takže to bola asi najhoršia skúsenosť. Že vtedy som si možno uvedomila, že ozaj nad tým prst hore, že aj keď my sme to užívali, že nemusí to robiť dobrotu a nemusí to dobre ovplyvniť niekoho. Zpátky možná trošku k tomu herectví nebo k těm reelsům. Tvoje nejlepší reels je vlastně v kolaboraci s Katkou Jakešovou. Je to teda taneční video. Má téměř 6 milionů zhlédnutí. Vážně? To já ani nevím. Dneska když jsme si ještě dělali přípravu, tak jsem to dohledával a má 5,6 milionů zhlédnutí, což je jako super, wow. Super číslo. To vidia vlastne všichni na Slovensku možná, ne? Ja vlastne neviem, o ktorom videu hovoríte, ale... Ste tam v bílých tričkách a máte džínsy. Áno, viem presne, to som bola, tuším, tehotná. V začiatkoch ešte. Fakt, tak Nikto nevedel. Není to tam vidět. Ale vy jste toho obsahu dělali spolu hodně, ale teď poslední dobou jste od toho trošičku upustili. Čím to je? No tak lebo Katka má druhé dieťa, no tak asi čím, no. Takže je to také náročnejšie, aj keď k nej prídem, ale teraz sme dali jedno tanečné, ale Katka má tiež svoj projekt, ktorý práve rozbieha, takže má toho vyše hlavy. A keď k nej prídem, tak povieme si pár slov, jednej sa povenujem, druhému sa povenujem a idem domov za mojimi babami. Takže ja verím, že si ten čas nájdeme, aj sme už o tom si písali, že by sme mohli dávať tie videá častejšie. Ja mám v hlave aj taký pohybový jeden projekt. Už dlhé roky, ale nejak sa neviem do toho dokopať a práve myslím si, že Katka je ten správny človek, s ktorým by som sa vedela spojiť, lenže ona má teraz ďalší projekt, tak zase to tak odsúvam. Takže ten tanec je
a bude súčasťou môjho života, aj keď nie som už profesionálna tanečníčka, ale neskutočné endorfíny mi dáva a ja som si to, aj keď som skončila s tancom, snažila nejak vynahradiť niečím. Ja som si robila certifikát jogy, že som učiteľka jogy. Na Spartan Race som sa prihlásila, začala som behávať. Stále som sa tak hľadala v tých pohyboch, ale nič mi tak... Spätne som to zistila zase v tom Let's Dance, že nič mi tak neulahodilo ako ten tanec. Spousta influencerů a myslíme si, že je to i díky té kolaboraci, která je vlastně možná jenom v Reelsu, dřív to nebylo, protože Reelska nebyly, tak každý influencer byl tak jako sám za sebe. Ale teďka se hodně jako tak spojujou. Je to vidět, že každý druhý má nějakého takového influencer parťáka, je to právě Katka, která je ten nejbližší člověk v influencerské branži pro tebe. Áno, jednoznačne. Jednoznačne, Katka. Ja mám veľmi rada aj Táničku Židekovú a mám zaujímavé, že ten Instagram spojí tých ľudí aj napriek tomu, že sa nikdy nevideli. A mám veľmi rada aj takto, samozrejme s Táničkou sme boli na rôznych už spolu akciách, takže sa poznáme, ale boli sme na iných... Čo som chcela povedať? Áno, že tých ľudí som v podstate nikdy nevidela, ako keby. A sú mi veľmi sympatickí, ako píšu, aké majú názory. A normálne nás takto spojí veľakrát ten Instagram, že sme v kontakte s tými ľuďmi. Aj napriek tomu, že sme ešte sa reálne nikdy nevideli. Takže aj to je také zaujímavé, no. Že tie sociálne siete spájajú. Kuba zmiňoval ty dosahy, co vyvolal ten Reels jeden obrovské. Sleduješ vlastně statistiky nějakým způsobem, vyhodnocuješ si to, jestli ti jako rostou, klesají dosahy, prokliky, jestli je lepší postovat, uveřejňovat ty stories večer, ráno? Nie. Ne. Ja to robím tak, ako cítim a tak, ako mám čas. Lebo pri tých dvoch deťoch ja si nemôžem povedať, že teraz idem dať niečo večer, keď uspávam, alebo keď som do obeda s tou malou, proste musím ja sa vždy s tým mužom dohodnúť, že kedy môžem byť sama so sebou a riešiť robotu. Takže u mňa sa to až tak veľmi... Samozrejme sú tie plánovač rôzne, ale neviem. Napriek tomu, že sú tam tie štatistiky, tak ja som tak dlho s tým Instagramom, s tými mojimi ľuďmi, že ja viem presne, čo je kedy sú najviac na to. Lebo to sú ženy v mojom veku, mladšie, trošku staršie. A ja si najlepšie poznám. Nejaká štatistika, čo ja viem, nepresvedčí. Aktuální počet sledujících je kolem 240 000. Sleduješ, jaký vlastně v čase jako nabývali, jestli už to třeba poslední dobou stagnuje, nebo jestli to ještě poroste, je to obrovské číslo, je to asi 3 Trenčíny, nebo možná i víc? Nebo je to číslo, co ani tohle číslo tě nezajímá? Ale presne tak, ani toto číslo mňa nezaujíma. Ja som není taká, že by som si aj teraz, však ste sa ma pýtali, koľko mám, hovorím, neviem presne. Určite viem, že keď som aktívna, veľa pracujem, pridávam poctivo videá, vytváram ten content, inšpirujem, tak to rastie rýchlo. Ale ja som aj mama, takže neviem tak na plné obrátky pracovať, ako keby som nemala deti. Takže ešte chvíľočku si počkám, kým druhá pôjde do škôlky a toho času bude trošku viac a budem vedieť byť konzistentná v svojej práci. Zatiaľ sa mi to darí tak, ako sa mi to darí. Ještě vraťme se zpátky, jsme se bavili o tom, koho máš rád nebo s kým vlastně jako spolupracuješ v rámci influencerské party. Je někdo, koho ráda opravdu nemáš a třeba kdyby přišla nějaká nabídka, měli byste být ve stejné kampani, tak bys řekla, hele, tak s tímhle já prostě jako spolupracovat nebudu. Nebo nebudu ve stejné kampani třeba. Nie. Ani v Česku, ani na Slovensku. Nesledujem ľudí, ktorých nemusím, takže ani o nich neviem. Možno sú takí, neviem. Nemám veľmi čas sledovať ostatných influencerov. Ak mám pravdu povedať, mám toho dosť. Nemám...
A třeba mladí, nastávající generace jsme taky jako trošičku nakousli, že jdou teďka právě dělat, jako s cílem vyloženě jdou na Instagram dělat influencery. Tak co si myslíš o té nastávající generaci? Tak je to práca, podľa mňa asi ako každá iná, takže chcú sa zamestnať, chcú byť úspešní, takže ja im to kvitujem a ak majú čo odovzdať a vedia byť zaujímaví pre to svoje obecenstvo, pre tých svojich sledujúcich, tak prečo nie? Právě, že jestli to je jako dostatečně, jestli to stačí, jako, se jenom jako tvořit content a tak a není to pak jako uvěřitelný. Protože jsi říkal přesně, že máš jako svoji jako komunitu lidí, se kterou vlastně jako komunikuješ a jako mají tě rádi, že jinak by tě jako nesledovali. Tak jestli pro ty nové, pro tu novou generaci, jestli to není prostě jenom číslo, jako, že jako nemají tam ten osobní vztah. Jako, podľa mňa na tom sa to odrazí. Na tom sa to odrazí, lebo tí sledujúci cítia, že či to vytvára s úmyslom, ľudia nie sú hlúpi, oni to cítia, že či to je vytvorené s úmyslom z toho, že len chcem predávať hocičo, lebo jeden mesiac promujem to, druhý mesiac promujem to, alebo som verná tým značkám. A napríklad aj ja, čo sa týka kozmetiky, tento rok som si dala pauzu, že nechcem spolupracovať s kozmetikou, pretože už som dlhé roky, môžem spomenúť značky? Určite. My sme tady teda furt ako menujem značky. Áno, dlhé roky som robila pre Vichy, dlhé roky som robila z Envy, ale už mi to prišlo stále to isté dokola a hlavne pri Vichy som nemala voľnú ruku a mi to trošku vadilo, tak sme ukončili v podstate spoluprácu. A teraz si nechávam taký voľný priestor, ja presne viem, ktoré produkty od nich milujem a stále ich používam. Keby prídete ku mne do kúpeľne, tak tie produkty sú jednoducho stále tam. Lebo mám už z tých značiek vybrané tie moje top 3 a proste ich používam naďalej. A o tom to je, že tí ľudia tomu veria. Že aj keď napríklad to, alebo som promovala Philips vysávač, no nerobím s nimi už vyše, ja neviem, či to aj 3 roky, ale proste stále ho máme. Kúpili sme ešte nový na chatu presne Philips, lebo som s ním strašne spokojná a stále ho aj dávam a zadarmo vlastne robím dobré meno tej značke. Ale to ja nepromujem len to, čo mne vynáša, lebo chápete, že je to taký životný štýl môj celý ten Instagram. Toto som ja, niekto mi napíše, a to vy akože takto upratujete to? No nie, neupratujem. Pamatuješ si při spolupracích nějaké fuck-upy třeba z poslední doby, nějaké chyby, co se staly? No čo sa mi také stalo pred pár dňami, že ten zľavový kód už skončil mesiac dozadu, takže mi ženy písali, ale že to bolo pred mesiacom, že ako to teda myslíte, nepomýlili ste sa? No tak som všetkým teda odpísala a potom ešte aj zmenila. A stalo sa to preto, ja nerobím chyby. Stalo sa to preto, lebo deti na mňa už skákali a že ešte toto. A rýchlo som to poslala a potom, ježiš, koľko správ mám, čo mi píšu? A ten zľavový kód vypíšal pred mesiacom? Ja že čo? Tak bolo vybavené. Takže chybička se vloudila. My těch spoluprací spolu řešíme několik během toho měsíce, takže spolu komunikujeme opravdu jako často. Jaká je pro tebe výhoda, když komunikuješ s agenturou, jako jsme my, anebo si řešíš spolupráce napřímo, protože si i nějaké řešíš samozřejmě napřímo. Takže kde vidíš ty výhody a nevýhody? Tak vy ste taká moja hlava. Vy ma upozorníte, že teda ten od zajtra, keď zabudnem zľavový kód, nemusím si to vyhľadávať v komunikácii, lebo je to také, tak napíšem radšej, však my už sa tak poznáme, že aký bol ten zľavový kód, však iba minulý týždeň sme si ho písali, ale medzi tým sme si napísali 1000 správ a že tak vždy mi ho pripomeniete, a dokedy je platný, takže je to taká tá komunikácia a hlavne ja riešim gro komunikačných vecí so svojimi klientmi, s agentúrmi večer a vy ste k dispozícii. Kdežto inde skončí pracovná doba a odpíšu mi až bohužiaľ o deň, možno až o 2 a ja potrebujem odpoveď hneď na nejakú otázku, keď má ísť von robota a nedostanem ju veľakrát. Takže tápam a toto je tá výhoda, že mám takú komplexnú starostlivosť o seba.
Takového parťáka na drátě. Tak, non-stop. Ráno 6:30. Píp. Jako. Jo, no. Niečo som zabudla. Čo som nedala? Ježiš. A přemýšlela si někdy, že by tě agentura zastupovala vlastně úplně komplexně, nebo máš nějakou zkušenost? Nie. Nechcela by som... Mám už skúsenosti vlastne z reklamnej branže, kedy som bola zastúpená viacerými agentúrmi a takto mi to vyhovovalo. Kdežto keby mám jednu svoju materskú agentúru, tak všetky ďalšie spolupráce aj v zahraničí, čo som mala aj napríklad v Amerike, by som musela riešiť cestu napríklad slovenskú agentúru, čo nie je výhoda. Takže ja chcem byť tým, že človek nikdy nevie, možno pôjdem aj do Ameriky, tam budeme žiť určitú časť života, keď sa všetko tak nejak uprace, ako má. A ja mám rada tú komunikáciu s viacerými ľuďmi, s viacerými agentúrami, ako keby. Nemám ich veľa, samozrejme. Gro svojej roboty mám cez vás a potom mám už len takých tých pár svojich obľúbených. A áno, už som dostala viacero ponúk, že by chceli si ma podpísať pod seba, ale ja mám veľmi rada takú tú slobodu. Aj zmluvy sa bojím dlhodobo podpisovať, ako keby, lebo ono to je všetko, tá práca na tom Instagrame, to je taký živý tvor. Niekedy to ide, niekedy to nejde a podpísať sa na dlhú dobu a čo keď mňa to prestane baviť, čo keď klienta to nebude baviť, nebude mu to vynášať tak, ako by si predstavoval. Takže tým, že to je taká živá bytosť, ktorá sa stále mení, lebo ten algoritmus sa stále mení, raz niečo viac preferuje, iné menej. Takže tá sloboda mi vyhovuje. Ohledně těch smluv, tak to samozřejmě jsme spolu řešili několikrát, ale vlastně v podstatě než jsme došli do toho závěru, že teda ano, máme vychytané, že chceme takový počet výstupů, je taková cena, tohle označení, tamto, tak vlastně do toho vždycky vstoupilo něco jako dalšího, že ta smlouva se vlastně furt jako oddalovala a potom to ve výsledku je na tom, že opravdu si ty dvě strany, nebo tři vlastně samozřejmě s tím jako klientem, musí důvěřovat. A to si myslím, že je důležité mít jako toho partnera, jak my důvěru vůči tebe, tak samozřejmě jako ta důvěra vůči nás musí být opravdu, jako musíme si věřit a pak jako člověk nepotřebuje smlouvy, protože my jsme taky rádi samozřejmě, když tomu influencerovi můžeme věřit a je to tak, že když si to jako opravdu řekneme, tak to platí. Áno. A je samozrejme aj blbosť podpísať zmluvu s klientom, ktorý proste vidí, že nemá nejakú odozvu, alebo ja nadarmo to budem promovať, síce budem mať za to peniaze, ale keď o to ľudia moji nemajú záujem, tak ja to tiež nechcem robiť. Takže je to tiež také vzájomné, že áno, vidím, že klientovi to až tak nejde, no tak ale ani ja to teda nechcem, lebo tým pádom to znamená, že to není zaujímavé pre mojich sledovateľov, tak im to nebudem ani ponúkať. A to sa samozrejme stáva sa to. No a potom sú spolupráce, ktoré sú extrémne dobré a viem, že tí ľudia využívajú tie zľavové kódy a presne tie kódy si tam chcem ponechať pre nich, lebo viem, že ich využívajú, nakupujú. Takže... Co se týká těch smluv samozřejmě, tak kolikrát jako do toho vstupuje to, že ty firmy chtějí využívat tebe nebo tu jako spolupráci přetavit v to, že vlastně budeš jejich jako tváří, nebo budou tě využívat jako na svých kanálech, protože taky jsme to jako několikrát spolu řešili, takže my víme, jako jak se k tomu stavíš, ale pro naše diváky nebo posluchače to určitě bude zajímavé. Ja som veľmi rada, keď celú tú tvorbu, celý ten content mám na svojom Instagrame a nechcela by som byť kade-tade vystavená na iných účtoch. Snažím sa vytvoriť takú tú exkluzivitu, že keď niečo hľadajú, nájdu to u mňa. Veľakrát sa mi aj stalo, že niekto ma videl s ich produktom, spravil si screenshot a dal si to na post, čo nie je veľmi fér, lebo bez môjho vedomia samozrejme. Nie je to fér. Nesmí sa to. Právne sa to nesmí. Tak. Takže ja si rada naozaj tú tvorbu, všetko si držím u seba.
Co se týče firmy často chtějí zapojit do těch výstupů v rámci jako té autenticity a té otevřenosti i rodinu, influencerů, děti, manžela u tebe, samozřejmě je to pro ně třeba ještě zajímavější, aby se tam myhnul Marián. Maminka, že jo, včera zrovna. Jak se díváš na tohle, jaké jsou hranice, jak je tomu třeba Marián otevřený? Tak Majo je otvorený, lebo on je úplne taký istý typ ako ja. On má rád hranie seriálov. Párkrát si teda zahral maličkú rolu. Veľmi ho to baví. Aj takéto videá točiť, lebo je to zase trošku herecké. Takže pokiaľ ide o tvorbu, ktorú si vieme my vytvoriť, tak ho to baví. A čo sa týka detí, je to také náročnejšie, lebo sú maličké, takže nie vždy majú náladu. Hlavne teda tá staršia, takže tam vyčihnúť, aby bola dobre naladená, je tiež ťažké, keď príde fotografka z Bratislavy. Ale Alex aj tá Ilka, čo spolu robíme, oni sú tak šikovné, že oni ani nevedia, že ich niekto točí a točí ich. Čiže je to také bezproblémové, ale už veľakrát som si povedala, keď sme mali trošku taký konflikt s malou a potrebovala som, že už nechcem proste s tými deťmi točiť, lebo je to ťažké, je to fakt náročné a vyčíhnuť tu je ich náladu alebo spokojnosť je ťažké. No. Rozumíme, taky máme děti. No, tak viete, no. Co je za tebe nejdůležitější, když uvažuješ o spolupracích, abys doručila co nejlepší výsledky, co jsou ty stěžejní věci na tvojí straně a na straně klienta, aby se dodrželi? Pre mňa je najdôležitejšie, aby som mala tú voľnosť tej tvorbe, pretože ja si poznám najlepšie svojich sledovateľov a viem, aká som ja v skutočnosti, viem, aké riešim problémy v živote so svojou rodinou a keď mám vyprodukovať nejaké video, tak chcem, aby to bolo reálne zo života, ale s takou nadsázkou. Čiže veľmi mi pomáha, keď ten klient mi dá tú voľnú ruku a nechá ma kreovať. A jak se díváš na střídání formátů na Instagramu, protože tam nabízí statické příspěvky, reelsy, stories, takže jak to mixuješ? Tak je vidieť, že reelsy sú teraz v popredí a teda čím viac reels, tým lepšie. Ale ak už mám dať nejaký pevný post, tak mám veľmi rada, pokiaľ je textovo zaujímavý. A keď je textovo zaujímavý, tak ten Instagram to zaujme, alebo teda sledovateľov a vytiahne aj ten post vysoko. Takže ak to má nejakú hlbavú myšlienku alebo nejaké posolstvo odovzdať, tak na to mám rada veľmi posty. Reelska mám rada na všetko ostatné. Poslední dobou samozřejmě musíme se tě zeptat na jedno téma, které teďka rezonuje poslední dobou jako Instagramu, a to je vstup Trendyolu na český a slovenský trh, protože těch influencerů, který tam jsou, tak těch je opravdu jako velké množství. Naposledy jsme to zaregistrovali, když vstupovalo About You vlastně tady na ty naše trhy. Tak jaký máš na to názor? No, ja tým, že nemám čas sledovať ostatných, ani neviem, že koľky s nimi robia, takže veľa, hej? Moc. Skoro každý. Áno, no oni keď ma oslovili, tak prvé, čo mi prišlo také zvláštne, že ma kontaktovalo asi 10-15 agentúr z rôznej krajiny a teda zaujímalo ich presne to isté, že aká je cena za to a to. Takže robili si poriadny prieskum cez každú agentúru a ja značku Trendyol evidujem ešte dávno predtým, ako prišli teda na slovenský český trh. Evidujem ju z jednej stránky a ja ich veci mám veľmi rada, lebo boli také fashion, boli za dobrú cenu a presne som si tam povyberala kúsky, ktoré boli trendy a sú na nejakú krátku sezónu použiteľné. Ale samozrejme, že by som si tam kupovala nejaký biely kabát alebo proste také veci, ktoré viem mať na celý život, kvalitné, tak to nie. Ale ja čo zbožňujem, tak sú ich plavky samozrejme a mám ich niekoľko doma, lebo majú široký veľmi výber a je to turecká značka, takže mne sa to v tej dobe, keď som ja od nich kupovala, veľmi akože páčilo. Páčili sa mi ich strihy, štýl.
tak som išla s nimi do spolupráce, ale to, že s nimi robia všetci, to som nevedela. Když jsme u těch klientů, tak máš více nabídek z českých nebo slovenských firm? Řešíš to vůbec ty jako influencer nebo tví sledující, že třeba máš těch spoluprací jako hodně třeba z Česka, protože Slováci jsou jako takový, jako řekněme, nacionalisti v dobrém duchu jako smyslu, tak jestli to pro tebe hraje taky nějakou roli? Nie, vôbec to nesledujem, vôbec na to neprikladám. Mala som rok dozadu, myslím si, že o mnoho viac spolupráce, teda aj cez agentúry, čo sa týka českých a veľmi maličko zo Slovenska. A jak myslíš, že to tvoje publikum je silné vlastně v Česku? Podle statistik asi si dobře pamatujem. Tieto štatistiky sledujem a mám veľmi silné Slovensko, menšie mám, teda o mnoho menšie mám Česko, nie som tu taká aktívna. Bohužiaľ nemôžem chodiť na všetky eventy, na ktoré ma volajú. To by mi samozrejme táto social networking pomohlo by mi to proste, ale mám teraz nadstavené, že tie detičky sú na prvom mieste a počkám rok, 2, už môžem chodiť aj na eventy do Čiech, aj na Fashion Weeky a všetky tie eventy, ktoré som odkladala kvôli rodičovstvu, teda kvôli detičkám. A myslím si, že to by mi pomohlo teda dozdvihnúť aj v Čechách svoje povedomie. A dúfam, že aj vy mi pomôžete s vašim podcastom. Maximálne. Jednoznačne. Ďakujem. Nebo ty nám, aby sme měli slovenské sledující. Ja vám teda niečo prihodím. Ne, tak tenhle podcast je samozřejmě určený primárně jako pro marketáky a pro lidi, kteří se zajímají jako o ten obor, proto se točíme opravdu jako v detailu. Takže... Zľava, správa. Co se týká tvojí budoucnosti, influencerské budoucnosti, tak přemýšlíš vůbec nad tím, kam směřuješ ten svůj jako instagramový nebo influencerský život? Chcela by som sa špecializovať možno už len na nejaký okruh, nie tak všeobecne na lifestyle. Teraz je to o všeobecne mojom živote, ale tým, že som aj inklinovala k športu, k cvičeniam, k tancu, tak by som ho možno chcela do budúcna zamerať skôr na taký pohyb, zdravšie recepty, ale ešte by som chcela k tomu nejaké štúdium si spraviť, takže uvidím, že či sa mi to podarí, či budem mať na to čas, ale to je taká moja zatiaľ vízia a uvidíme, či sa mi podarí zrealizovať. Spousta influencerů chce monetizovat ten svůj vliv pro nějaký vlastní projekt. Napadlo tě, že bys měla nějakou svoji značku oblečení nebo něco takového? Nějaký svůj jako biznis? Určite áno, premýšľala som nad tým, ale skôr nie z toho hľadiska, že ukážem vám, že ja mám svoju značku, ale skôr z toho, že mne čo chýba na trhu, alebo čo by som si ja vedela nejak vyrobiť, čo by možno aj iným pomohlo, alebo zveladilo, alebo niečo, lebo veľakrát od tehotenstva až po kojenie, až po vlastne tie prvé príkrmy vždy mi niečo napadlo, že toto by bol super produkt, pretože chýba na trhu a aj by som ho vedela asi pekne odspromovať, ale ja som mala e-shop, ja som aj s Katkou a to je neskutočne veľa roboty. Proste celý ten e-shop obsluhať, my sme naozaj pracovali, to bolo ako naše dieťa 24/7, že non-stop, nám people mail o 10:00, my sme ho hneď riešili, my sme nevedeli vypnúť si hlavy, že vyrieším to zajtra ráno, ale proste sme non-stop pracovali, takže vy to poznáte, keď máte niečo ako svoje, vlastné, tak na tom pracujete stále. A ja sa poznám, ja som taký workoholik, ja by som dala bokom manžela, detičky a ja by som proste išla jak píla, lebo tiež to je taká živá bytosť, ten e-shop, ktorý neustále treba sa o neho starať. Takže na to tiež musím ešte počkať. A čemu sa ten e-shop venoval? Nebo co ste prodávali?
No tým, že začal, keď ja som žila v Amerike, ja som tam veľa chodila po tých festivaloch, Coachella a takto a mne strašne učarovali metalické tetovania, kedy to bol prvý produkt, ktorý sme vlastne priniesli na náš e-shop. Nikto ho na Slovensku nemal a 3/4 roka sme hľadali výrobcu, ktorý by splňal vlastne normy, ktoré vyžaduje Európska únia. Veľmi to bolo náročné a ťažké. Konečne sme to priniesli a potom sa kade-tade začali po niekoľkých mesiacoch predávať také hlúposti, že v živote by si to človek nemal dať na kožu, lebo to nesplňalo nič. A my sme proste vedeli, že my sme boli striktné, vedeli sme, čo všetko to obnáša, lebo je to kozmetický produkt. Všetko sme tak robili poctivo. A potom sme zistili, že vlastne ako iné obchody fungujú, čo sme sa aj dosť klamali, lebo vidíme už ten marketing a všetko to okolo toho. Ale neskôr sme si navrhovali aj vlastné oblečenie, veľa sme sa inšpirovali z toho nášho tanečného sveta. Pérové šaty, ktoré doteraz by som si na event obliekla, ale má ich tuším Katka v skrini. Takže boli také nadčasové kúsky, aj veľa tričiek, doteraz ich nosíme, veľmi kvalitné. Sama som si strihy kresla, ja čo nie som. Proste som vedela tričko, ktoré chcem na mňa, som si ho nejak sama nakreslila, vymerala proste 100-krát dobre, 100-krát omyl, takže bolo tá náročná práca, ale veľmi nás to bavilo a veľmi veľa nás to naučilo. Ty metalické tetování, to byl obrovský boom. To bol obrovský. Strašný. My sme na Slovensku chodili na najväčšie festivaly s tým, sme mali vlastný stánok. My sme vlastne boli iba dve, lebo sme nemali ešte financie na to. Teraz nech si nikto nemyslí, že mne tam manžel dal peniaze a sme fungovali vyložené nohy. My sme proste reálne tetovali tých ľudí. Tisícky ľudí nám prešli rukami, čo sme ich potetovali. Neskutočné. Potom sme nabalili na to šperky, že sme si postupne nabalili. Potom išlo už oblečenie. Potom už sme si dovolili mať aj jednu zamestnankyňu, ktorá balila tie baličky. Už sme to nemuseli my robiť. Bolo to krásne sledovať ten vývoj toho nášho dieťaťa, tej firmy Kativa a veľa žien doteraz nám píše, že má naše produkty a že či to ešte teda nespustíme, ale myslím si, že sme skončili v najlepšom presne tesne predtým, ako začal COVID. Tesne predtým. Takže sme urobili komplet výpredaj, lebo Katka ostala. Ja som ostala tehotná. Áno. Alebo ako to bolo. Áno, ja som ešte. Áno, tak. Ja som už ostala tehotná a Katka mi vtedy povedala, že nedáš to. Takže mala pravdu. Ale tak minimálně jste se něco naučili, že jo? A posunulo vás to nějakým způsobem v tom biznise i. Bavili jsme se před natáčením ještě o tom, že Instagram teďka velmi často omezuje třeba dosahy některých výstupů, hlavně jsou komerční, že ten algoritmus je nějakým způsobem nastavený. Jakou nebo co si myslíš, že to způsobí vlastně z pohledu těch influencerů? Jestli se budou muset jako víc třeba snažit být kreativnější, dávat víc obsahu, nebo jakou předpovídáš vůbec budoucnost na tom Instagramu? Tak asi všetky tie spolupráce gro išlo hlavne do tých stories a možno už to bolo také preplnené, že teda to stopli a možno dávať tie spolupráce znova do postov a do Reels. No Reelska sú tiež tlačené, možno chcú posty, ja neviem. Treba sa tam spýtať tých najvyšších, že aké majú zámery a my to len budeme sledovať a snažiť sa to pochopiť celý ten systém opäť, lebo sa to neustále mení. A je to také smutné, že človek má nejaký počet videní a za to, že dá nejakú spoluprácu zľavový kód, čo nakoniec pomôže tým sledujúcim, lebo môžu ušetriť nejaké peniaze, tak to padne na polovicu. Je to dosť. Přemýšlela si, že bys šla na nějaké nové sociální sítě typu TikTok? TikTok nie. Tam nie, to už nie je moja veková kategória. Necítila by som sa tam úplne komfortne. Zrovna včera som sa bavila o tom s manželom, že kto už vie, že na akú platformu pôjdem možno ďalej. Budem sledovať, budem počúvať, budem sledovať Ameriku, lebo tam všetko je prvé. Takže uvidíme. No, ako nie je dobre na tom Instagrame, už som sa tam tak udomácnila za tie roky, ale
ako to budem zase cítiť. Ja sa riadím dosť tým s takoutou intuíciou mojou a v živote vlastne veľa počúvam taký ten svoj vnútorný hlas a aj to riešim. Aj teraz preto chcem ísť offline na niekoľko dní, lebo to potrebujem. A nebo platforma typu Hero, kam vlastně dávají někteří influenceři jako svůj vlastní jako obsah placený. Jasne, rozumiem. Ono jde vlastně teďka i předplatit si vlastně jako sledující, jako si může předplatit tvůj obsah jako na Instagramu, že? Takže neuvažovala si o tom nikdy? Neviem, tým, že my neukazujeme vlastne úplne tváričky detí, tak či by to bolo zaujímavé a to už mne príde trošku taká reality show. To už možno by som išla do tej televízie. Super. Nie. Asi nie skôr. Marian, samozřejmě jako velice úspěšný hokejista, sportovec, má na Instagramu taky velký počet sledujících, ale ne tak vysoký jako ty. Teďka jsme se dívali 114 000 sledujících. Radíš mu třeba v tom, jak by měl zacházet s Instagramem? Soupeříte spolu nějakým způsobem? No vůbec nesúperíme. On moc není instagramista, takže on tam raz za čas niečo vyhodí, ale hlavne teda čo sa týka jeho podcastu, ale nejak nerieši veľmi tie spolupráce, nechce sa mu to robiť, naozaj si vybere len to, čo ho zaujme, ale je skôr neaktívny. A teda keď máme aj nejakú spoločnú spoluprácu, tak sa pýta, že čo ako má dať, lebo nie je v tom zbehli. Ale je to také milé, no, že aspoň aj ja mu môžem niečo poradiť. Blíží se nám léto, samozřejmě tvoje vysněná pauza od Instagramu, takže co tě teďka v nejbližších dnech a měsících čeká? Najbližšiu hodinku ma čaká jeden event po dlhej dobe, prvý v Čechách, v Prahe teda, na ktorý som sa dala nahovoriť a veľmi sa teším. A hneď na druhý deň cestujeme domov za detičkami a potom ma čaká Svet šmolkov, je nejaká akcia detská a následne odchádzame na mesiac do Chorvátska, kde väčšinu celé leto teda trávime s rodinkou. Tak teším sa na to, že trošku sa pôjdeme nadýchať dobrého vzduchu a okúpať sa v mori. Super. Tak my ti samozřejmě přejeme, ať si léto vydaří a moc krát děkujeme za to, že jsi přijal naše pozvání do podcastu. Ďakujem veľmi pekne. Děkujeme.